Čaute ľudia, vítam ďalšieho videa, kde dneska si zahrajeme Fortnite. Hral som to predvčerom alebo kedy. Vyhodím asi korunku, lebo mi to, ale dobre. No tak ideme na to a ideme hrať. Budi, ram, sam a ram. Tak, vidíte dobre. Oni celý stojí a idem vedľa toho, lebo tam sú dobré zbrane, alebo rovno idem, tam je typek. Ne! Oni celý tam, kde to je? Ja idem, tam je. Aha, táto ja som myslel, že tam je stan, ale tam není. Som bol? Kde nem pošlo nikto není? Do riti! Do riti! Sa mi nevydarilo. Nemám korunku do prdele. Už mali doplniť toho, že mi nevadí, že nebude mať korunku. Počkajte, ľudia, sa poviem, koľko to chcem. To už je veľa. Please stand up. Please stand up. I think Shady, what is in the... Please stand up. Please stand up. Slim Shady, my name is Slim Shady. My name is Bombastic. Say I, criminal offensive. Say I. Ten hal taký že Bombastic. Aha, on má petardy brosky. Petardy brosky, vyzerám jak volosky, petardy brosky, nevyzerám jak trosky. No ničo, krásam. Hugs better. My sme tu proste Minecraft, hráme tu Fonko. Žiadny Minecraft. Bo Minecraft je taká debilná výroba. Úplne. Tam.
či tento Poseidon. No. Vidíš? Ja som povedal, len budem mať. Páči mi tady Fortnite. Aké to je Gambler 220, chápete? On má 220. Elo! OK, Hulk chce hrať, to je to najlepšie. Tak nechce. Ale nikto nechce hrať so mnou proste. Len páči, že som slabý, lebo inak tam mám. No nie som slabý, ja nie som rozohratý, chápete? Chápete, ja nie som rozohratý. Keby som bol, to dám aj nos. Chcete si ma pridať, tak napíšem meno do takých shortov na Fortnite a pridajte si ma. Čo, nezrušujte odbery, prosím, lebo potom chcem mať už 1000. Ako môj kamoš, len vy nikdy nedáte 1000, lebo furt mi dávate pre odbery. Tak prosím, dávajte odbery, odber. Ľudia, minulé som hral Fortnite a normálne tam v tej malej bedni bol legendárna snajpa s 20 nabojmi do snajpy a ešte tam bolo tá ohnivá vec. Chápete ľudia, som to zobral a vyhral som. A keď vidíte tam asi meno, ne? Mám 84 level a v chapter 4 season 2 som mal 142. Chápete ľudia? Chápete more? Chápete? Ahoj. Jak sa máte? Jak sa máte? Ľudia, možno natočím aj s bratrancom video. Nech hráme Fortnite, ale možno aj challenge futbalové. Možno. Možno ľudia, mne poviem áno, ale možno. Chápete ľudia? Možno. Chápete? No, joj, tak my máme dobrý. 158, 58, 55, 85 legendárna, 84 legendárny, to som ja, 157 master, 69, prepáč, mytik. A ty? Bronz. Bronz. Oni tiež na Zeusa, tak choďte preč. Ľudia, napíšte mi do komentárov, že prečo už nikto nemá blesky a či ešte sú aj tie blesky. Lebo ja ich už nevidím ani nemám. Ani nikto, keď som hral, nikdy som ich nevidel, že by ich typci mali. Takže letím tam. Keď za mňa bude to ich vina, lebo oni chceli na Zeusa a tam to... Natáčam to ľudia, počkajte. Natáčam to 9 minút. 9 minút, dobre. Ale kde to je? Páčme tady Fortnite, ne? Ne Minecraft. Minecraft is no better. Snowman, tam je Snowman. Nikde to je niečo? Hej. A teda ja to budem mať. Rýchlo, nič. Rýchlo, sa bojím. Rýchlo. No, chcel som.
To koľko legendárnych? Doriti! Myslím, že asi neviem trafiť. Speedrun. Rýchlo. Ja mám dve modré čestky. Toto tu je lepšie. Čo? Sorry. Išli všetci na Zeusa. No ja som bude, toto tam je lepšie. No to je ďalšie. Počujeme tady Fortnite, ne žádný Minecraft. Zoberám si banán, pampu, potrebujem. Idem do domu sa ešte kúknúť. Sú tu náboje, ale ona tu není. Čiže není tu, nevidíme a nič. Takže ideme naspäť. Čaute. Bum. Vidíte dobre ľudia, alebo nie? Už by ste mali vidieť dobre. Vidíte už? No, už musíte vidieť fest dobre. Minecraft bude samé inžinier. Prebujem. Ja mám? Aha. Ja mám, brate, banán. Bude nestrelať. Oni išli vyzvať Zeusa. Čo? Zeusa vyhrali, ja som tu jediný sám a Magma, tohto typek je pri mne, ten je frajer, ale on je... Magma není pri mne, on je pri mne. Teraz ho uvidím. Oni sú až, on je tam a oni sú tam. What the hell? Tu mám 900 metrov a ku nemu 600 metrov a idem ku nemu. A oni sú tam hore. Však čo sa boja? No nevidím, keď sa niekto bojí, chodí tam, kde ja chcem. Musíme chodiť po Zeusovi, ktorý nás nezabil. To nič. Všetko. Prečo aj auta ukradli? A on ide. Ja som iný. Ale pri mne to je frajer, tak tamtý tam. Jeden z nich nemá ani medailon. Vidíš? Som tu. A boty, kapusty nemáte. Nemáte hopagamsa. Ja mám, haha, mimi, hehe. Kúkate, haha, nemáte hopagamsa. To tým dvom rozprávam. Haha, haha. Ľudia, vy musíte mať hopagamsa. Keď nemáte, tak ste aj tak frajer. A keď máte, tak... Je tu týpek. Lampa. Pekne. Je tu niekto. Kde vstavam. Ja som to fakt dlho nehral. Nemám matro! Prečo nemám matro? No to sa mi nevydarilo. Nemám matro to. Tak čous. Pažíme tady Fortnite nemajú Zeusa. Oni furt fajtia Zeusa. Ja idem za nimi. A keď zamrú, ja nejdem po nich. Budú mať medailon, tak ja ich budem pýtať, oni mi nedajú, lebo viem, že oni ich nedajú. Jau. Ukáž. Tam je bot, ale ja nejdem po neho. Nevím, ne MPNC. Moje typek. Doriti.
Budem. Bum! Do ruky. Poďme. Zabil jeho frenda. Stadík. Nevidím ho. Aha. Idem mu dať hlavu. No-scope. Stop to a bum. More, však neotravujte. Ja som po medailóny. Bum. Poďte už domov spať. Už majú medailón. Po 100 rokoch. Myslím, chrlenie. Po 100 rokoch ma nebudú otravovať. Myslím, všetkých pozabíjať. Toto berem? Nie, s týmto to vám je dobre, lebo ja prídem, tak dám a potom oni ho dajú. Takže toto berem i hneď. Pampu, nemáte lepšiu? Ja nebudem mať takúto. Nie som slabý hráč, ale ja potrebujem zelenú, modrú alebo legendárnu. Dajte mi legendár. More, však toto tu streľa, neotravuj. Lebo ti dám hlavu a sa pozerieš. More, všetci tu po mne. Neviem prečo. A zase teraz príde a vidíš, čo som povedal. Teraz tu budú chodiť miliardy. Wait. Moje. Yes. More, však pomáhajte vy. Neviete hrať. Chápete? Oni nevedia hrať. More, hrať nevedia. Najhorší hráči, ktorí nevedia hrať. Aj keď ho zabili, tak proste máme väčšiu šancu a ja si zoberiem tento medailónik a oni nech si berú Zeusov, lebo ten je tak lepší. Tak čau, prosím, ich tu bude. Ale všetci majú dobrý ľudní, nemajú modrú cotu. Poď, more, však dávaj turutu, idem robiť brm. Opagamonsta. Idem písať stand up. 1000. Prosím, nech to bota nezabili, lebo ja budem prezident a budem ich násiť a budem ich byť za to, že zabíjajú nevinné. Po 100 rokoch ho nezabili. Ja som taký šťastný. Chápete, ľudia? On ho nikto nezabil. Ja som taký šťastný. Ale tak je tu sú. Aha. Idem tu na strom. More, do riti. Bombastik. Zabijem. Uchyli. Neviete hrať. Som lepší jak vy. A jeden za kameňom. More. Sa tam neschovávaj. Vindi.
Hore ho idem zabiť. To musí schovávať. No hej, musí. Kde? Však tu bol. Ja asi som slepý. Ne? Musím speedrundovať. Prosím, nech bude mať medu. Ale však nikto nemá ani jednu dobrú brokovicu. Chápeš? No. O tomto som tu rozprával. Ja také nenávidím a mám na túto. Čo mám teraz? A kde je ten typek? Zamri! No nikto nezabije, môj bedle. Rozbije mi. Dobre, hneď utekám. Kde je medailónik? Tam. Utekám. Bye bye. Lala. Počkaj, ja mám modrý, ne? Ne, 500 musím. Prečo? Dobre. Ľudia, už 21 minút natáčam. A stále som nedora Dobre. 200 metrov do nás. More, ja už zabijem. A nekričte, rozprávajte, že nemám hneď na začiatku kričím, lebo rozprávam pomaly. No. A tu sú fajty. Čo? Čo to povedal? Mini core? What the fuck? Boom. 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 Však poďte. Inžinier. Inžinieri idú. Zober si. Poďte. Počkaj, mám brokovnicu. More! Som pohode. Choď. Rýchlo, Rastio. Dáš to, ti verím. Oživuj. Rýchlo, bo tam sú typci. Je? Oživený? Dobre. Poď. Speedrun. Dávaj. Bože, tady Fortnite. Co to padlo? Oživuj! Po 100 rokoch tu je modrá, či zelená, či aká to hovoríte. Po 100 rokoch som taký šťastný, že tam nemusí mať tú černú, či čo, to je more. Je banán, daj banán. Však nenechaj ten banán, ja mám málo HP. A však mi ho nechaj. Debili, neviete hrať. Daj mi banán. Lebo ten typek nevie hrať. Kde? On má 2 medailóny, no. Debil. Chod do riti, ty debil. Nevieš hrať. Radíš takým ľuďom, ktorí majú málo HP.
Vietor. Nedám ti to. Oddori ti, ty debil. Vole. Chceš hrať? Vole. Môžeš tam trtkať. Vole. A tam nič není. More. Čavale. More, však to otvor. Neviem hrať. Poslednú dobu ja neviem hrať mid-game. Jo, ne. More, kto streľa po ňom? Aha. Bum, bum. Všetkých sme rozdúbali. Kago, maličky. A ty nekradni, ty kradieš. Ty kradneš. Není medkit? No, ešte, že tak. Rýchlo ber! Dávaj! Medailónik ide. No, vlastne. Pažíme tady Fortnite, žádný Minecraft. Prebijem. Nedá sa mi ísť hore, no, tak poďme. More pôjde po nás, ten medailón. Bum! Ne, s tebu nejdem, chod do riti. Ty si slabý. Vidím, ja som tak. Left, left. Neviem sa trafiť. Som taký gej. Bum! Pošlem na nich. Bum! Oh, I'm down. Please. I'm wrong. Ľudia zabili ma. Najhoršia hra. Please take me. Devil nevie hrať. My crown. Somebody can take my crown. Take my crown. No. Štvrtý. Aspoň štvrtý ľudia. S vami bol Rastík a dajte odber. Čaute. Vaša.